Projekt Heliport som chcel zrealizovať preto, že doposiaľ som mal málo času na zrealizovanie túžby lietať a stále chcem zviditeľniť región Liptov tým, že budeme ukazovať ľuďom krásny Liptov z vrchu z vtačej perspektívy. Ja to vidím tak, že teraz si niekto vykoumal, že tu som medzi Ondrašovou a akvaparkom, kde chodia ľudia, návštevy a tak ďalej. A rovno k ceste sa dám s heliportom a ja si na tom spravím svoj biznis plán a tu budem odtiaľto lietať a robiť vyhliadkové lety. Kauzu Heliport Liptov sledujeme dlhodobo. Cyril Fogaš chce na svojich pozemkoch vybudovať heliport pre výhliadkové lety. V prvých dvoch reportážach sme zhrnuli fakty, z ktorých vyplýva, že Fogaš mal už v marci roku 2011 povolenie Ministerstva dopravy na územné rozhodnutie a stavebné povolenie. Ale heliport nemôže postaviť. Mám množstvo súhlasných stanovisk a napriek tomu neviem tento projekt zrealizovať. Fogaš nemôže svoj projekt realizovať, pretože vedenie mesta Liptovský Mikuláš zmenilo svoje pôvodné záväzné stanovisko. Ale až potom, ako mal Fogaš v rukách právoplatné povolenie Ministerstva dopravy. Jak občania Ondrašovej, tak občania Palúckych sú proti tomu, aby takýto heliport bol zriadený v tejto lokalite. A preto spísali petíciu. A ja v tomto smere stojím na strane občanov. Mesto zmenilo záväzné stanovisko údajne aj kvôli nesúhlasu občanov. Jedným z vyzývateľov na petíciu občanov proti heliportu bol mestský poslanec Jozef Gonda. Ten bol zároveň predsedom územno-plánovacej komisie, ktorá mestu neodporúčila vydať pre heliport územné rozhodnutie. Navyše reportéri zistili, že Jozef Gonda má v blízkosti heliportu podnikateľský projekt. Chceme sa spýtať, či toto bol jeden z dôvodov, prečo ste proti heliportu. V žiadnom prípade. A necítite konflikt záujmov, keďže tam máte ten projekt Maladinovo blízkosti heliportu? V žiadnom prípade. Jedným z hlavných argumentov odporcov heliportu je vraj jeho nadmerná hlučnosť. Primátor dokonca tvrdil, že tento argument vychádza z hlukovej štúdie, ktorú dodal Cyril Fogaš. Ale práve táto štúdia preukázala, že hluk z prevádzky heliportu nebude prekračovať normy. Boli hodnotené rôzne varianty prevádzky pri súčasnom stave zastavanosti a bola urobená varianta, keby sa toto celé územie začalo zastavovať tak, ako je dané v územnom pláne. Ten súčasný stav, kde je funkcia bývania alebo kde je tzv. Vonkajší chránený priestor, tak tam táto štúdia nepreukázala prekračovanie prípustných hodnôt. Napriek týmto skutočnostiam stavebný úrad zamietol Fogašovú žiadosť o územné rozhodnutie. Vtedajší krajský stavebný úrad toto rozhodnutie zrušil a celý spor nakoniec vyústil do environmentálneho posudku tzv. EIA. Mesto však na závery posudku nečakalo a 23. mája mestské zastupiteľstvo schválilo, že bude meniť územný plán. Primátor sám pomenoval dôvody tejto zmeny. Dneska budeme rokovať o tom, že sa mestské zastupiteľstvo rozhodlo objednať takú zmenu územného plánu, ktorá neumožní ten heliport tam mať. Pán Slavkovský a jeho politici tvrdia, že zastávajú vôľu a názory občanov. Ja sa teda pýtam, na čo sú zákony a inštitúcie v tejto krajine, keď podľa pána Slavkovského sa stačí riadiť iba vôľou občanov? Zmena územného plánu počas územného konania sa rovná zmene pravidiel počas hry. Avšak v kauze Heliport Liptov nastal cez prázdniny významný obrat. Záverečný verdikt environmentálneho posudku EIA definitívne dáva za pravdu Cyrilovi Fogašovi. Pre nás ako orgán ochrany zložiek životného prostredia je tento zámer na základe tohto predloženého priateľný, aby sme mohli povedať až vhodný do danej oblasti a určite priniesie viac pozitív ako negatív. Posudok nesúhlasí s námietkami odporcov heliportu. Podľa EIA prevádzka heliportu v schválených režimoch nebude prekračovať povolené hladiny hluku a nebude narušovať životné prostredie. Tento dokument teda v tomto zmysle je síce pre stavebný úrad doporučujúci, ale istým spôsobom má veľkú odbornú váhu a ťažko povedať o ňom, že sa nebere, alebo nemôže brať, alebo nemalo by sa brať na zreteľ, pretože už potom by sme si mohli položiť otázku, tak čo má váhu a čo má zmysel robiť, keď už hlasy odborníkov, odborne spracované, nebudeme brať na vedomie, alebo by sme ich
ignorovali. Heliport je aj v súlade s územným plánom. Potvrdzuje to dokonca vyjadrenie hlavného architekta mesta. A keďže investor heliportu Cyril Fogaš predložil úradom požadované doklady a posudky, stavebný úrad musel podľa zákona obnoviť územné konanie. 26. bolo obnovené územné konanie. Teda bude tam ten heliport stáť nakoniec? Konanie bolo obnovené, lebo je to v zmysle zákona, takže lehoty bežia a stavebný úrad koná v zmysle zákona. Treba však povedať, že prerokúvanie zmien a doplnkov územného plánu, aby sa heliport v danej lokalite nedal postaviť, prebiehalo aj v júli po záverečnom vyhodnotení posudku EIA. Budú pokračovať zmeny a doplnky v územnom pláne, čo sa týka heliportu? Áno, zastupiteľstvo o tom rozhodlo, proces je v behu. Mesto Liptovský Mikuláš robí v takomto časovom slede zmeny a doplnky územného plánu, ktoré sa zdajú, že sú jemne povedané účelové zamerané na to, aby zámer, ktorý, ako sme spomenuli, bol posúdený EIA a bol odporučený, bol, keď to tak môžeme povedať, vyšachovaný alebo odstránený z územia mesta. Podľa našich informácií stavebný úrad obnovil územné konanie až potom, ako investor Fogaš podal sťažnosť na jeho postup. Treba tiež povedať, že súhlasné stanovisko k záverom EIA dalo aj samotné mesto. Ak je teda heliport v súlade so zákonom, aké môžu byť skutočné motívy odporcov heliportu? Keď vy budete chcieť heliport, my budeme občania Liptovskej Ondrašovej žiadať náhradu za zníženie našich nehnuteľností. Podľa vás cena tých nehnuteľností, kde teraz bývate, bude klesať kvôli heliportu? Áno, jednoznačne bude cena pozemkov kvôli heliportu klesať. Znehodnotila by prevádzka heliportu okolité nehnuteľnosti? To je otázka, na ktorú nemáme odpoveď. Ale prognózy odborníkov na cestovný ruch hovoria presný opak. Heliport by vraj mohol výrazne zhodnotiť túto rekreačnú oblasť. A to by malo mať dopad na celkovú životnú úroveň občanov Liptovského Mikuláša. Som presvedčený, že služby heliportu sú veľkým prínosom nie len pre toto stredisko cestovného ruchu, ale hlavne pre mesto Liptovský Mikuláš, ktoré v budúcnosti má všetky predpoklady rozvíjať služby v cestovnom ruchu. Rozvoj takýchto služieb potom následne bude mať veľký vplyv na rozširovanie zamestnanosti všetkých obyvateľov regiónu. Nemyslíte si, že taký heliport by bol prínosom pre mesto? Cestovný ruch podobne? Určite nie. Určite nie, pretože tá skúsenosť, ktorá tu je to obmedzujúce. Vyrušuje to, je to niečo, čo je neprirodzené. Nie je to, si myslím, to, čo by cestovný ruch ako špeciálne potreboval. Aké ste mali zážitky z tohto lietania? Krásný to bylo, krásných výhledů. Čo sa ti najviac páčilo? Všechno. Bylo nám to docela divný, proč to tady lidem vadí, když vlastně pro turisty to může být docela dobrá atrakce. 19. septembra však mesto Liptovský Mikuláš opäť zamiešalo karty, keď mestské zastupiteľstvo schválilo zmeny a doplnky územného plánu. A výstavbu heliportu v danej lokalite vylúčilo. Proti nebol žiadny poslanec. Takýmto titulkom mesto prezentovalo schválenie zmeny územného plánu na svojich stránkach. Celý náš klub, nazveme ho opozičný klub, sa zdržal hlasovania, pretože si myslí, že pôvodný územný plán je kvalitný a spĺňa všetky kritériá moderného územného plánu. Mesto sa rozhodlo urobiť zmenu v svojom územnom pláne, predovšetkým z toho titulu, že dnes to tam bolo napísané príliš všeobecne a umožňovalo to umiestniť niečo také ako heliport do akéhokoľvek zmiešaného územia v meste, čo si myslím, že je nepripustné. Nie je pravda, že v každom zmiešanom území s rozšírenou občianskou vybavenosťou sa dá postaviť heliport. Pretože musí byť splnená prvá základná podmienka, aby miesto, kde by mal novo vybudovaný heliport stať, splňalo predovšetkým podmienky vyplývajúce z leteckého zákona. Heliport Liptov splňa všetky zákonné podmienky. Existujú dokumenty stavebného úradu, v ktorých úrad konštatuje, že od Cyrila Fogaša už žiadny dokument nepotrebuje.
Napriek tomu mu stále nebolo vydané územné rozhodnutie. Bývalý krajský, dnes okresný stavebný úrad dokonca eviduje žiadosť o odklad územného rozhodnutia. Stavebný úrad požiadal o predĺženie lehoty na rozhodnutie vo veci o 120 dní. V takomto prípade, keď navrhovateľ predložil všetky podklady pre vydanie územného rozhodnutia, ktoré stavebný úrad od neho vyžadoval, a keď prebehlo posudzovanie stavby na životné prostredie, pred vydaním rozhodnutia teda na 120 dní, to sme sa nestretli. Zdá sa, že v kauze Heliport Liptov sa hrá o čas. Vývoj kauzy určí to, podľa akého územného plánu bude rozhodovať stavebný úrad. Tak ja si myslím, že by stavebný úrad mal postupovať podľa aktuálne platného územného plánu. To znamená podľa toho zmeneného. Pre mňa je nepochopiteľné, že aj napriek tomu, že stavebný úrad odo mňa požadoval EIU, ktorú som mu doručil s kladným záverečným stanoviskom, a pri mojich návštevách na stavebnom úrade mi stavebný úrad v písomnej forme potvrdil, že odo mňa nič viac nechce. Napriek tomu nie je schopný mi vydať územné rozhodnutie.